Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír, nacházíme se vnitře na mistrovství Slovenska a vedle mě stojí Ivana Guťanová. Ivana, gratuluji, jak si dopadla, pochlub se. Ďakujem veľmi pekne, obsadila som krásne druhé miesto a som veľmi, veľmi šťastná. Momentálne chorá, nemám hlas, takže gratulujem víťazke, bola úžasná a ja som veľmi šťastná. Stála tady tá príprava za to, když si dopadla takhle parádne? No samozrejme, bolo to kopec driny, ešte vlastne posledný mesiac bol najťažší, lebo som potrebovala shodiť dosť veľa kíl a vlastne doladiť to do tej správnej formy, takže áno. Môžeš divákom prozradiť, kolik kilo si musela dávať za ten posledný mesiac dolu? No za ten posledný to bolo 8 kíl. Wow, to je na bikinu navíc tvojí výšky, to je strašidelný, jak jsi to dokázala? No išla som dvojfázové tréningy, do obeda som išla kardio, a ráno hneď som išla kardio a po obede silový tréning. A čo sa týka stravy, tak tam som išla v podstate núky, čiže 30 sacharidov len zo zeleniny zelenej a dvoch tuniakov a ráno vajíčka. Jak je možné, že ešte mesiac pred soutěží si potřeba dát dolů 8 kg? Bylo to kvůli tomu, že jste začali přípravu pozdě, nebo si užila objemovou přípravu? No ani nie, že som si užila objemovou prípravu, ale presťahovali sme sa do Prahy, žijem v Čechách a české bikinárky sú v podstate podľa mňa diametrálne odlišné od tých slovenských. Sú teda také svalovejšie, silnejšie a keď som sa pripravovala medzi nimi, tak som myslela, že, teda, že som vzhľadom na tie podmienky ideálna. Tým, že som necestovala na Slovensko kvôli práci, lebo tam som vyťažená, tak som sa pripravovala podľa tých podmienok. A potom teda vlastne, keď mesiac dozadu sme konzultovali s mojou trénerkou prípravu, tak teda sme sa rozhodli to potiahnuť takto. Co ťa čeká dál? Máš v plánu nejaké ďalšie súťaže po tady tom mistrovství Slovenska? No, rada by som a necháme sa prekvapiť, kde sa mi podarí, hlavne z práce, ako bude ústretový môj šéf, ale veľmi rada by som sa zúčastňovala ďalších súťaží. Môžeš nejaké zmieniť, nebo zatím ne? Zatiaľ ešte asi po konzultácii dohodneme sa s trénerkou a potom. Dobře, ešte jednou gratuluju a ať sa daří v budoucnu. Díky. Ďakujem veľmi pekne. Díky.